Chcem sa poďakovať za pozvanie, že by som dnes hovoril na tejto mládeži. Takisto vítame všetkých, ktorí sú s nami prepojení cez internetové vysielanie alebo tých, ktorí sa budú dívať do archívu. Všetci z vás, ktorí nie ste časťou tohto Božieho domu, buď iného rozmeru alebo košického ACčka, ale sporadicky alebo pravidelne si vyberáte tento zbor a túto službu ako dôveryhodný zdroj duchovnej stravy, tak vám chceme popriať Božie požehnanie. Ak ste z regiónu Košice, myslím, že sa určite oplatí prísť tu a zažiť Boží dotyk tu v 3D, nie iba cez obrazovku. Som tu na mládeži už nejakú chvíľu, teda na tejto mládeži už nejakú chvíľu nie som ako speaker a určite posledný celý školský rok som nefiguroval v týchto formách jedine vo vedení chvál a väčšinou, keď sa skončia chvály a zájdem dozadu, tak idem iba kvôli tomu dozadu, aby celý priestor pre duchovnú službu ostával pre tým vedúcich služobníkov TVS-ko, ktorých verím, že všetci poznáte a že stojíte za nimi. A chodím medzi týmito kumbálmi na zadnej chodbe a modlím sa, aby čokoľvek sa tu deje, aby bolo na Božiu slávu a aby bolo na budovanie Božieho diela. Ja som prišiel do tohto zboru, keď som stretol Pána Ježiša veľmi osobným spôsobom, keď som mal 16 rokov, a odvtedy som zapustil hlboké duchovné korenie tu v tomto zbore. Ja som tu ako jeden zo služobníkov, či v dobrovoľnej forme, alebo na plný úväzok, viac ako 25 rokov. A viem vám povedať, že na tejto vzorke, viac ako štvrťstoročia, vám chcem povedať každému, kto ste môj rovesník alebo odo mňa mladší, že sa oplatí slúžiť Bohu. Že sa oplatí dať mu najlepšie svoje roky, svoju najlepšiu životnú silu. Verím v to, že je správne patriť do Božieho kráľovstva a že je správne patriť do lokálneho Božieho domu. Nehovorím o tom a nikdy som to netvrdil, že Apoštolská cirkev na Slovensku je jediná správna alebo najlepšia denominácia, určite nie. Ale myslím si, že je dostatočne zdravá na to, aby každý človek, ktorý tu zažíva Boží dotyk, aby tu nás zapustil Božie korene a aby sám seba nedecimoval a nedegradoval iba na pozorovateľa alebo nejakého fanúšika. Pán Ježiš totiž na kríži nezomrel za svojich fanúšikov, ale za svojich nasledovníkov. A ja verím tomu, že každý jeden z vás, alebo drvivá väčšina z vás medzi týchto ľudí patrí. A verím tomu, že som bol zasadený v Božom dome a stále som, že ma chránilo od mnohých zlých rozhodnutí a takisto verím v to, že je správne mať niekoho v živote, kto ti vidí do karát, kto je tvojim duchovným nadhľadom, nie tvojim pánom, ale tvojim duchovným nadhľadom, ktorý ti má právo povedať. Toto by som možno prehodnotil a v kľúčových križovatkách života práve táto vec pre mňa bola ako vakcína pred katastrofálnymi rozhodnutiami. A ja vás povzbudzujem na základe toho, čo hovorí písmo, aj na základe svojej osobnej skúsenosti, buďte časťou vzťahov, buďte časťou Božieho domu lokálneho, ak je to možné, a tohto určite. A takisto chcem vyjadriť vďačnosť za celý tým vedúcich služobníkov, za Valera, za Erika, za Zlaťu, za Tiba, ktorý viedol chvály, za Milku, za Katku, ktorá je doma s deťmi a takisto za ľudí, ktorí sú trošku v širšom týme, ktorých poznáte. Chcem vás poprosiť, modlite sa za nich, nasledujte ich a buďte pre nich posilnením a povzbudzujte ich, pretože nie je to ľahká vec slúžiť v Božom dome, byť vpredu, je to vec, ktorá potrebuje naozaj aj Božie požehnanie, ale zo strany stáda, ak dovolíte, je veľmi dôležité, aby bol nejaký feedback, preto buďte pre nich určite povzbudením. Ak to nie je tvoja črta, tvoja skúsenosť, urob to dnes, keď sa skončí mládež. Ak dobre viem, tak táto mládež sa nachádza v akcii alebo v sérii Lebo ma pomazal, ktorá vznikla z časti plánovane, z časti spontánne. A viem, že je to obrovská, obrovská téma. Zrejme viete, kde je to napísané, že je to výrok z proroka Izajaša, ktorý Pán Ježiš citoval vtedy, keď mal zhruba 30 rokov a vchádzal do verejnej služby, keď mu bola podaná kniha, konkrétne zvitok proroka Izajaša a stamať začal čítať. Keď hovoríme o pomazaní, chcel by som hneď na začiatku povedať niekoľko rýchlych vecí. Jedna vec je to, že
niektoré termíny alebo niektoré slová, ktoré hovoríme, nie sú presne čierno-bielo a stroboskopovo vymedzené, ale sa ako keby trošku prelievali. Sú niektoré veci, ktoré sa nedajú preliať. Hej. Mne sa stalo pred nejakým časom, keď ešte nebola korona, bolo tu kopec ľudí v nedeľu v zhromaždení a proste na chválach to húčalo. Akože fakt poznáte ten štýl alebo ten moment, zvyknem to častokrát robiť, keď vedem chváli, že keď je naozaj pieseň, ktorá má silnú výpovednú hodnotu a ľudia naozaj zapnú tie chválové kotly a táto sála húči, že odstúpim od mikrofónu a nechám ľudí spievať a všetci spievame naraz Bohu a je to niečo, z čoho sa človek len tak nevyspie, to oveľa silnejšie ako akýkoľvek koncert so silnou produkciou. A viem, že bola jedna z takýchto nedieľ a proste toto sa udialo na chváloch, bol to naozaj nebeský moment a za mnou prišla jedna slečna alebo mladá pani a hovorí mi, že ďakujem, že som tu mohla byť a boli, a počas toho, ako ste spievali, hovorí mi, vieš čo, Miro, to keď všetci tu naspievali, to bolo také povolanie. Čo hovorím, povolanie? Na toto už nemôžeš povedať povolanie. A povolanie je úplne iná vec a na mocné chvály nemôžeš povedať, bolo to povolanie. Ale je mnoho iných vecí, ktoré sa trošilinku môžu zlievať. A to je pomazanie, môže byť alebo je spojená nádoba s Božou prítomnosťou, je spojená nádoba s Božou mocou, je spojená nádoba s zjavením, je spojená nádoba s Božou slávou. Každé z týchto má niečo špecifické, ale tieto veci, ktoré som teraz vymenoval, sú ako keby spojené nádoby a nejakým spôsobom spolu súvisia. Pomazanie je niečo, čo Biblia nazýva. Je to niečo, čo Pán Ježiš zažil a pomazanie, verím tomu, že je Božia vôľa pre každého jedného z nás v nejakom ohľade. Pre teba, pre mňa určite. Nedá sa hovoriť o pomazaní tak, že vyčerpeš túto tému, pretože táto téma je široká ako Boh sám. Vieme o tom, že Pán Ježiš Kristus, keby Žid povedal Ježiš Kristus, nepovedal by Ježiš Kristus, určite by nepovedal Jesus Christ, ale povedal by Yeshua HaMashiach. A to by znamenalo Ježiš pomazaný. Na tomto mieste viackrát zaznelo veľmi trefne, že Kristus nebolo Ježišové priezvisko. Ježiš sa nevolal Ježiš Kristus, alebo potom bol nejaký Ježiš z dolného konca a Mária, teda konkrétne Jozef, lebo Mária bola nieže za slobodná, ale ešte aj panna, ale do toho dnes nejdem. Jozef sa nevolal Jozef Tesár, Ježišov pozemský otec, niektorí hovoria otčím, keďže otec nebeský, Abba, bol Ježišov otec, tak tesár Jozef sa nevolal Jozef Kristus a preto Ježiš sa volal Ježiš Kristus. Kristus je jeho titul alebo funkcia a to Kristus, HaMashiach, znamená pomazaný. Nie je možné mať pomazanie na svojom živote, pokiaľ v svojom živote nemáš niekoho, kto je pomazaný, ale k tomu sa o nejakú chvíľu dostanem. A preto keď som v rámci rotácie, keď som viedol chvály niekoľkokrát, počas tejto série, stále som to počul z nejakého iného uhla a nie je možné to úplne vyčerpať, ale je možné, že niektoré veci, ktoré dnes zaznejú, že tieto veci už ste počuli, ale možno, že z iného uhla. Jedno, čo by som vám určite veľmi rád povedal, je to, že niektoré veci, čo sa týka Božieho kráľovstva, sa dajú vypočuť a niektoré veci sa dajú pochytiť. A tie veci, ktoré sa dajú pochytiť, sú veci ducha. Tie veci, ktoré sa dajú pochytiť, sa nedajú napísať do poznámok, pretože je to Boží duch, hovoriaci k nášmu duchu. Tomu hovoríme takisto zjavenie. Je to spôsob Božej komunikácie do nášho vnútra. A ja sa modlím aj v tejto chvíli, aby práve Božie pomazanie nech spôsobí, aby do vášho života bol daný doslova depozit, ktorý nikdy nebude zobratý preč od vás a je to presne to, čo robí Božie pomazanie a preto sám osobne nemám rád, ak niekto na to, čo sa deje tu, keď sa vykladá Božie slovo, keď na to povie, že je to prednáška.
Sú rozličné terminológie a tak ďalej, prednáška je niečo iné. Ja som chodil na dve vysoké školy, viem, čo je prednáška. Ale výklad Božieho slova, kde autor tohto dokumentu je pri mne, vo mne, pri tebe, v tebe, to už nie je prednáška. Je to úplne iná rovina, úplne iná dynamika a ja by som si veľmi prial, aby kedykoľvek tu prídeš, aby si prišiel s otvoreným srdcom a s postojom, Bože, čo chceš dnes hovoriť do môjho života? Fajn. Takže niektoré veci môžu byť počuté, tie sa zapisujú, ale niektoré veci môžu byť pochytené. Ja sa pamätám, keď som niekedy pocestoval iné krajiny, bol som na konferenciách, na ktorých som neslúžil a preto som mal celý svoj vnímací aparát upriamený iba na veci, ktoré sa dejú na pódiu, čo bolo hovorené a čo cesto Boh hovoril do môjho života. A viem, že boli určité veci, kedy som si písal, rýchlo som písal, po anglicky kázali, strašná nestiehačka, stenografia už nefungovala. A potom si hovorím, kašľam na to, zakrútil som pero, som si sadol až do takej príjímacej polohy a hovorím, kúpim si CDčko a teraz nebudem písať, budem iba príjmať. A CDčko som si naozaj kúpil a potom, keď som ho spätne počúval, tak som tam znovu mi Boh obživil iné veci. Pomazanie. Čo je pomazanie? Zrejme to už zaznelo niekoľkokrát, ale je to tak dôležitá vec, že si myslím, že znesie repetíciu v prípade, že ste to už počuli viacejkrát. Pomazanie od Boha je špeciálne uschopnenie duchovnej oblasti. Je to niečo, ako keby si k autu, k normálnemu motoru, ako keby si dal turbo alebo biturbo. Viem, že tu sedia chalani, ktorí majú auta, neviem, či ty máš hladký motor, alebo máš tam turbo. Ja som mal svojho, ja som mal svojho času turbomotor, jedno auto som daroval, teraz mám hladké, ale viem, že pri tom hladkom aute benzínovom, na ktorom teraz jazdím, keď na ňom idem na zhruba 1800 obrátkach, tak za tie roky, čo mám najazdené na dízli, kde sa otváralo turbo, som čakal ten taký kick, že auto a sa rozbehne. Nechcem zdecimovať pomazanie na iba turbo, na nejakú vrtuľku, ale pravdou ostáva, že Božie uschopnenie na nás, Božie pomazanie, je to, že pri štandardnej nejakej činnosti ten efekt je oveľa väčší. Písmo hovorí na adresu Svätého Ducha, ktorý medzi inými má symbol, medzi inými, takisto oleja. A olej, ak už niečo je o pomazanie, je to olej. A práve Biblia nám hovorí, že veci sa dejú nie silou, ani mocou, ale môjim duchom, hovorí Hospodin. Čiže veci, do ktorých sme povolaní, hlavne v duchovných oblastiach, sa dejú tým, že Duch Boží do toho fúkne. A ja by som dnes chcel naťuknúť niekoľko tém, ktoré si myslím, že sa nás týkajú každého jedného z nás. Čo sa týka pomazania, pomazanie je to zvláštne čosi, ale neostanem iba pri definícii, že je to niečo. Ale pomazanie je to zvláštne čosi, ktoré nevieme stiahnuť na svoju stranu, nevieme mu vykrútiť ruku alebo zahačkať mu nejaké pútko pod členok a ťahať ho dole. Toto my s pomazaním urobiť nevieme. Ale ak sa nám pošťastí, prepáčte za nedokonalý výklad, ak sa nám stane tá vec, že sme pod pôsobením Božieho uschopnenia, Božieho pomazania, vieme urobiť dosť veľa vecí preto, aby sme pod ním ostávali a aby sme ho nestratili. Pretože pomazanie sa veľmi ľahko dá stratiť. Pomazanie je to, keď veci, ku ktorým si povolaný, keď robíš so zvláštnou ľahkosťou. Neviem, či ste... Niekedy sa vám stalo... A rád by som videl aspoň nejakú základnú interakciu, už je dosť veľký handicap, že sme takto nariedko, aj kvôli obmedzeniam, aj kvôli tomu zrejme, že je skúškové obdobie. Ale stalo sa vám niekedy, že ste počuli výklad Božieho slova a povedala sa nejaká vec, nejaký princíp, niečo, čo ste už veľakrát počuli, ale zrazu vám to zacvaklo a ste si povedali, ste mali normálne aha moment, že teraz mi to docvaklo. Stalo sa vám už také?
Ja si tieto momenty veľmi vážim. To je špeci vec. Vtedy by som chcel normálne zastaviť čas a povedať, haló, vážený, teraz sa udial moment pomazania v mojom živote. Ja mám jedného známeho, ktorý vychováva deti, podobne ako ja. A viem, že keď jeho deti, ktoré sú také súťaživé a hašteria sa proste táto dynamika vývoja osobnosti, a viem, že keď si urobia voči sebe niečo pekné, niečo zlaté, niečo milé, a je to, presne to spadá do ovocia Svätého Ducha, tak tento môj kamoš, ocko, zastaví a hovorí, time, všetko, všetko na sekundu, nech zamrzne, teraz toto dieťa povedalo mu toto a predtým sa stalo to, tuna sa udialo ovocie Svätého Ducha a bola to milosť, alebo trpezlivosť, alebo čokoľvek. A keď sa udeje niečo také, čo súvisí s pomazaním, ja by som najradšej zastavil čas, aby som povedal, toto vzorkujme, pretože týmto smerom asi by sme mali ísť, aby sme toho mali čo najviac. Ja som svojho času som počul veľmi jeden trefný príbeh a stále som v tej odbočke alebo v tej téme, že pomazanie, ty ho nevieš stiahnuť na svoju stranu, ale ty vieš vojsť tam alebo Božou milosťou sa ocitnúť tam, kde Božie uschopnenie alebo kde Božie pomazanie je. Keď sa zrejme poznáte príbeh, keď Jozue bol pred bojom na Jericho a prišiel tam anjel Hospodinov a Jozue prišiel k nemu a keď videl, že je to bytosť neštandardná, tak sa ho pýta, ty si za nás alebo proti nám? A anjel mu odpovedá, nie. 1-0 v retorike. Ty, veľký, s tým mečom, ty si za nás alebo proti nám? Ktoré z týchto dvoch? A on, nie. To je, viete čo? To sú šoky na entu. A to, že mu povedal nie, ty mu povedal vlastne, nie toto je otázka. Brat, nie toto je otázka, že či som ja za vás alebo proti vám. Otázka znie, či ty si na mojej strane alebo si proti mojej strane. Takto stojí rovnica. A čo sa týka Boha a Božieho pomazania pre tvoj život, otázka nie je, či Boh je na tvojej strane, alebo na strane nepriateľov, čo určite nie, lebo Boh je za nás, nie proti nám, ale otázka je, či ty si na Božej strane, alebo nie. Inými slovami, verš, ak je Boh za nás, kto proti nám obstojí, je mimoriadne frekventovanie znásilňovaný verš zo Svätého písma, kedy niekto si vykreuje, vytvorí, vyfabuluje nejakú vec, ktorú si sám vytvoril a potom ide niekto tam povedať, tu je to, Rímanom 8, fú, tak to teraz bude, na hmožníku to tam dám, chemickú. Ak je Boh za nás, kto bude proti nám? A tak idú svojim vlastným smerom, citujúc Božie slovo, úplne mimo kontextu. Ale ty môžeš povedať, že ak je Boh za nás, kto bude proti nám? Iba vtedy, ak predtým si sa celým srdcom postavil na Božiu stranu. Totiž Boh všemohúci nie je povinný vyplniť ti to slovo, ktoré si ty myslíš, že ti povedal. Boh je príliš veľká bytosť na to, aby si ho ty stočil na svoju stranu. Toto sa nestane. Existuje iba malý manevrovací, baletiaci priestor, ako Boha môžeš dostať na svoju stranu. A jedno je chvála. Písmo hovorí, tam, kde ku mne vychádza chvála, Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Toto je tvoj legálny manevrovací priestor, ako ovplyvniť Božiu prítomnosť, aby bola bližšie pri tebe. A ďalšia vec, keď máš fakt ťažký čas a Pán Ježiš hovorí, Boh hovorí v starej zmluve, ja som blízko pri tých, ktorí sú skrúšení srdcom. Ale to, že si zo 66 kníh vytvoríš projektily, ktoré si myslíš, že sú projektily, v skutočnosti, ak ti ich Boh nedal,
a nesplnil si to, čo bolo predtým dané, budú mať iba takú silu, ako naslinený papier z A4 cez zrkadlo strelený naprieč celou triedou. A budeš sklamaný z Boha. Len reál je to, že ty si na začiatku nejakú podstatnú vec nedal. Preto anjel hovorí Jozuovi, nie. Otázka je, či ty si na mojej strane. Na Morave sa stalo pred nejakým časom, že bol vlak. Nebol to dieselový vlak, ale bol to, neviem správne, či sa to volá pantograf, ale je to to, čo má hore ten kosoštvorec a zbiera strašné, strašné ampere a jeho sila ide vlastne z elektriny. To je jeho hybná sila. Zle vyhodili výhybku, on išiel dobre, ťahal stovky ľudí, ešte aj vozeň s vypražaným syrom. Proste celá tá súprava išla, ale zle vyhodili výhybku a tento elektrický rušeň, elektrická lokomotíva vyšla na takú trať, kde hore už neboli ampere a tam ostala stať. Ona, táto lokomotíva, tým pádom celý vlak, má silu vtedy, keď bol pod zdrojom sily. Ale ak vyšiel vonku, už išiel zo svojej vlastnej sily. Už tam nebolo uschopnenie, už tam nebolo pomazanie a musel ísť niekde okolo Hradca Králové a ho dotlačiť späť až na bod, kde bola sila, aby sa znovu vedel vyhnúť. A ja by som si veľmi prial a modlím sa za to, aby každý jeden z nás, aby sme dokázali rozpoznať, kde je trolej nad našim životom, pretože ak toto dosiahneme, už nebudeme odkázaní na to, aby sme sa modlili, Pane, požehnaj toto, čo my sme si vysnívali, ale budeme môcť v tom, čo sme rozpoznali, že je Božia vôľa pre náš život, môžeme smelo povedať, tak ako je tvoja vôľa v nebi, tak nech je na zemi. Príď tvoje kráľovstvo. To neznamená, že ty prikazuješ Bohu, že príď aj so svojim kráľovstvom, ale ty môžeš modlitbou uvoľniť to, k čomu ťa Boh povolal. Zatiaľ vám to dáva zmysel? OK. Pomazanie prichádza akoby samo od seba. Neviem, či vás oslovil ten verš, to bolo práve na letnice, bolo to, keď prišiel Svätý Duch, 50 dní, potom ako Pán Ježiš odišiel k svojmu otcovi. A je tam napísané, keď boli všetci 120 zídení v hornej dvorane, je tam slovičko zrazu. Povstal zvuk, ako keby nesúceho sa vetra a naplnil všetkých, ktorí je doma, bolo to ako jazyky ohňa a začali všetci rozprávať novými jazykmi. A proste tá celá udalosť letníc mňa fascinuje roky. To je proste, aká to je sila. Ale to slovičko, ktoré ma raz pri jednom rannom stišení oslovilo, je to, že zrazu, povedzme všetci spolu, zrazu. Zrazu povstal zvuk. Zrazu je... To nie je, že kedy prišlo alebo neprišlo, ale že zrazu. Ja som bol pred niekoľkými mesiacmi, ešte pred koronakrízou, som bol s rodinou pri mori a mali sme pred tým lehátkom, bol korálový útes a na ňom bol mach a neviem, čo všetko možné. A keď bol odliv, tak vlastne ten korálový útes vystupoval a bol tam mach alebo neviem čo. A zrazu, keď prichádzal príliv, zrazu ten mach sa správal ináč, zrazu bol taký bujnejší, zrazu sa začal lesknúť, naplnila hladina a zrazu prišla hladina mora, bola oveľa vyššie, ale to bolo zrazu, že to nevieš to úplne dať do technických veličí, nevieš to takto kvantifikovať, ale jedno vieš, že čosi sa stalo. A Božie pomazanie v tvojom živote prichádza zrazu zistíš, že je to... Zrazu zistíš, že Boh vstúpil. A toto, priatelia, je obrovská, obrovská audiencia, je to obrovská podsta a my potrebujeme žiť nielen princípmi. Princípmi áno, a niekto by mohol povedať amen. Ale nielen princípmi, ale takisto prítomnosťou. Ale nielen prítomnosťou, pretože prítomnosť niekedy vnímame pocitmi a tie sú ako keby EKG alebo sinusoida a niekedy sú... Tie pocity nie sú ako sinusoida, ale ako tangens, úplne dole idú. A my potrebujeme mať aj slovo, potrebujeme mať aj pocity. Takto. Pomazanie produkuje
ako vedľajší produkt produkuje pocity, ale pomazanie nie je pocit. Produkuje pocity, áno, aj to v poriadku. Ale nie je to pocit. Pomazanie produkuje prejavy, ale nie je to iba prejav. Možno ste to videli, možno ste to niekedy videli a rozpoznali, ale moja skúsenosť za roky služby s ľuďmi je to, že mnohokrát veci, na ktoré sa dá nálepka pomazanie, je iba sebarealizácia sa niektorých ľudí a pridávanie nejakej telesnosti. Ja nehovorím proti prejavom, pretože mnohokrát pomazanie môže byť veľmi autentické, ale prejavy, ktoré vyvolá, môžu byť dráždivé pre východoeurópsku kultúru. Ale to, čo niekedy, čím sme možno trošku pohoršení, je to, ako ľudia reagujú na autentické Božie pomazanie. Ale to ešte neznamená, že to, čo to spôsobilo, že je zlé, alebo že to je nie Božie, ale nemôžeme nazývať penu na vlne, že je vlnou. Vlna pozostáva z vody a na nej je častokrát pena. Penu dajme preč a zoberme to, čo je naozaj tá živná sila, čo je naozaj tá Božia vlna. Doposiaľ som sa venoval hlavne tomu, že pomazanie je to. Len pomazanie nemôže byť to. To v slovenčine je neživotné. Som pred dlhším časom som počúval jeden výklad Božieho slova, kde sa hovorilo o pomazaní. Bol to anglický speaker, Boží muž, a proste keď hovoril o pomazaní, stále hovoril it. A mňa to osobne dosť rušilo, pretože za tých 30 alebo 40 minút kázania bolo spomenuté, že pomazanie je it, že je to, stredný rod. Ale pomazanie je sprievodný jav osoby Božej. Pán Ježiš Kristus, on je Yeshua HaMashiach, Ježiš, ten pomazaný. Svätý Duch, to je on, ktorý dokáže pomazať. Pomazanie vieme, že bolo dávané trom kategóriám ľudí v starej zmluve, a boli to králi, boli to kňazi a boli to proroci. Títo ľudia potrebovali od Boha dané pomazanie. Pán Ježiš, keď mal zhruba 30 rokov, bol v synagóge a bola mu podaná kniha Zvitok proroka Izajaša, druhý riadok, a otvoriac túto knihu našiel miesto. To, že našiel, znamená, on vedel, ktoré hľadá, lebo vedel, čo je na jeho živote. A našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pánov je nado mnou, prečo ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, haleluja, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie a slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. Ak vám to preložím do jazyka 2020, rok Pánov príjemný, nie je to, že sú príjemné alebo nepríjemné roky, pre reštaurácie rok 2020 veľmi nepríjemný rok. Ale rok Pánov príjemný je rok alebo obdobie Hospodinovej priazne, nezaslúženej jeho milosti. Toto oznámil Ježiš. Ale keď tu hovorí, je Duch Pánov je nado mnou, prečo ma pomazal? To, prečo ma pomazal, Pán Ježiš nehovorí. Niekedy tie emoji sú dôležité, aj keď nie sú v Biblii. A to nie je, že Duch Hospodinov, Duch Pánov je nado mnou, prečo ma pomazal? Čo sa unúval? Ale tu je jedno obrovské zjavenie a tajomstvo, ktoré niekedy, ak nedoklikne, tak proste prídeš o veľmi hodnotný kus Božieho pizza koláča. A je tam Duch Pánov, tretí riadok, Duch Pánov je nado mnou, prečo ma pomazal? Inými slovami je tam zatajené, Duch Pánov je nado mnou kvôli tomu, kvôli čomu ma pomazal. Čiže Pán Ježiš tu hovorí o zámere pre svoj život.
Toto bol jeho zámer, aby prišiel nie vyslobodiť Izrael z okupácie Ríma, ale od toho najhoršieho nepriateľa, a to bol hriech a bola to smrť. A keď zomrel na kríži, zomrel takisto za naše choroby. Čiže Pán Ježiš hovorí, on je nado mnou kvôli tomu, kvôli čomu ma pomazal. To, čo Boh robí a čo urobil cez Pána Ježiša, je tu je Božie srdce, že on chce, aby sme chudobným bolo zvestované evanjelium, chudobným nielen ekonomicky, ale hlavne duchovne. Poslal ma uzdravovať skrušených srdcom, vyhlásiť zajacom prepustenie, haleluja, slepým návrat zraku, nielen fyzického, ale aj duchovného, zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný alebo rok Hospodinovej priazne. Čiže on ho pomazal k tejto veci. Je to na jednej rovine, toto je Božie srdce pre každého z nás, ale na druhej strane, ďalšia rovina je to, že tu Pán Ježiš hovorí, som od Boha pomazaný k danému zámeru. Toto bol jeho zámer. Tvoj môže byť o niečo iný. A keď sa pozrieme do angličtiny, hovorím k mládeži, čiže angličtinu máte na úskanu. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me. On je na mne kvôli tomu, lebo ma pomazal. Toto je, priateľa, veľká sila. A keď sa pozrieme ešte raz do slovenského, Duch Pánov je nado mnou. A teraz dávajte pozor. Duch Hospodinov je vo mne kvôli mne, ale je na mne kvôli vám. To sú dve roviny. Duch Boží je vo mne kvôli mne. On je môj radca, tešiteľ. On uvoľňuje lásku, uvoľňuje radosť. Keď v mojom živote, nielenže sa cez mňa modlí dokonalú Božiu vôľu, keď sa modlím v jazykoch, ale je vo mne ako môj radca, učiteľ, ako Ježiš bez tela. Ako allos parakletos, to je tešiteľ, ktorý je presne toho druhu ako Pán Ježiš. Vo mne, tu v mojom duchu, je kvôli mne, ale na mne je kvôli vám. Teraz nie zo seba robím nejakú extra triedu, ale Erik by mohol to isté povedať, Valer by mohol to isté povedať, Dušan by mohol to isté povedať. Ktokoľvek z vás stojíte v naplňaní Božieho zámeru, Duch Boží je v tebe, kvôli tebe. A daj si záležať, aby si rozpoznal nie jeho reči, ale jeho šepot, ale na tebe hovorí o uschopnení, o pomazaní. Na tebe je kvôli okolitému svetu. Pár rýchlych vecí, tri body a budem. Kresťanstvo, najdôležitejšie, alebo veľmi dôležité je to, aby Duch Boží nielen zostúpil na tvoj život, ale aby na ňom ostával. Pozrime sa spoločne do Marka, myslím, že je to prvá kapitola, okolo 30. verša, a citujeme tam Jána Krstiteľa, ktorý hovorí takto. A povedal mi, máš to tam? Nemáš to tam? Dobre. A povedal mi Boh, hovorí Ján Krstiteľ, že keď uvidíš toho, na ktorého zostupuje Svätý Duch a zostáva na ňom, to je ten, ktorý vás bude krstiť Svätým Duchom. Nie len keď uvidíš, hovorí Boh Jánovi Krstiteľovi, že na niekoho zostupí Svätý Duch, ale keď uvidíš to, že zostupí a ostáva. To, že Svätý Duch zostupí, je mega zázrak. Ale to, že zostupí a ostáva, to už je giga zázrak. To, že zostúpi, je to, že Boh je všade prítomný, nepotrebuje víza a dokáže urobiť čokoľvek. A to, že Boh zostúpi, je jeho časť zázraku. To, že zostáva, to už je tvoja časť zázraku. Že urobíš nastavenia vo svojom živote tak, aby Duch Boží zostával na tvojom živote. Dá sa Božia prítomnosť a Božie pomazanie sa dá stratiť. A Božia časť je, aby zostúpil, jeho suverenita, ale naša časť je to, aby zostával. Kresťanstvo je totiž vzťah.
A ja som mal tú možnosť stretnúť niekedy ľudí, ktorí boli, strašne boli našpičkovaní na to, že chceli iba Božiu moc. Ich modlitby, ich rozhovory boli o Božej moci, o Božej prítomnosti, o Božom pomazaní, o prielomoch a vyslobodzovaní a proste všetky tieto veci v strašnej sile, kadencii, veršíky, všetko sedelo. Ale kompletný pizzový koláč, ten už nesedel. Pomazanie áno, Božia moc áno, prierazy, prielomy, zväzujeme, prikazujeme, všetko, jak z gulometu. Ale keby niekto si do života týchto ľudí dovolil povedať čokoľvek, čo ich hladkalo proti srsti, už si bol nepriateľ. Už nie, či si nemal ducha hnevu, alebo čo. Ale toto nikdy, nikdy nezafungovalo. Mohlo to fungovať mesiac, mohlo to fungovať rok. Mohlo to fungovať rok a dva dní, ja neviem koľko, ale nakoniec sa prejavilo, že to nestálo na pevných základoch a keď niekto hľadá iba pomazanie, keď hľadá iba tento bonus, toto, iba túto zložku Božieho kráľovstva, zaručenie sa vyklbí, manželstvo, do ktorého vôjdeš a proste tvoje túžby iba o pomazaní a iba o moci, ale neviem čo, sa nakoniec rozbijú o tvrdé steny reality, kedy sú pobitie ponožky, na čerstvo utretom zrkadle sú biele bodky od Colgate a milión iných vecí a bude problém na svete. Pretože vzťah s Bohom je celistvá vec. Ďalšia vec. Boh nás volá k tomu, aby sme boli prirodzene nadprirodzení. Ja som sa toto slovné spojenie naučil od Ivana Zušťaka. Určite ho poznáte v tejto fáze života. Pôsobí ako riaditeľ Rádia 7. Je okrem toho pastor kresťanského spoločenstva v Petržalke, ktorý sa volá Oheň. A on ešte na začiatku 90. rokov zvykol hovoriť, že potrebujeme byť prirodzene nadprirodzení. A prirodzene nadprirodzený je spojenie nás a Božieho pomazania. Prirodzene nadprirodzený. A toto všetko tam nejak balancujeme ako surfer alebo ako snowboardista, že stále si niekde trošku vyklonený. Sú ľudia, ktorí sú prirodzení, ale sú tak prirodzení a zlatí a autentickí, že zložka nadprirodzeného je vytesnená z ich života. A sú ľudia, ktorí sú iba nadprirodzení. Anieli, démoni. Toto mi pán povedal. Pán mi povedal dneska ráno, nie jahodový popcorn, ale orieškové muzly. A proste tieto všetky veci a nevieš s ním porozprávať o ničom inom, iba o duchovných veciach. Čo je fajn z nejakej časti, ale ak s ním chceš stráviť život, potrebuješ aj druhú zložku. A mne sa veľmi ráta, keď môžem byť spolu s ľuďmi, ktorí sú prirodzene nadprirodzení. Že milujú Boha, milujú ľudí a takisto milujú život. A toto je ako magnet pre ľudí, ktorí dúfajú spolu so stvorením, že budú zjavení synovia a dcery Božie, ktorí sú prirodzene nadprirodzení. Ďalšia vec, pomazanie nie je výložka. Takisto ako krst Svätým Duchom nie je odznak tvojej duchovnosti. Poznáme mnoho ľudí, ktorí hneď po obrátení boli naplnení Svätým Duchom. Mali kopec vecí ešte, čo potrebovali v Božej škole, potrebovali ísť cez prvouku, nie cez deskriptívnu geometriu. A proste mali pred sebou strašne dlho, strašne veľa, ale boli okamžite pokrstení, naplnení Svätým Duchom, hovorili novými jazykmi, vzdelávali sa duchovne a títo ľudia mali pred sebou ešte veľa dlhú cestu a tak ďalej, ale to, že hovorili cudzími jazykmi, bol dôkaz z ich otvorenosti Božiemu daru, nie ich duchovnej zrelosti. Preto ťa povzbudzujem, aby kdekoľvek sa nachádzaš a zatiaľ si nemal tú skúsenosť, aby si bol naplnený Svätým Duchom, ktorú indikuje aj hovorenie inými jazykmi. Príď za ktorýmkoľvek z týchto služobníkov, ktorí sa za vás modlia, verím tomu, že každý deň, alebo minimálne veľmi často. Viem, že vás nosia v srdci a ja tiež. Aby do tejto úrovne vzťahu so Svätým Duchom si vstúpil. Čiže takisto ako Svätý Duch, krst Svätým Duchom nie je výložka na tvojej duchovnej uniforme, pomazanie Svätým Duchom takisto nie je to, že si ten najzrelší a tak ďalej. Je to, že na tvojom živote je Božie uschopnenie v tvojom živote. Božie uschopnenie. Tri veci by som chcel povedať. Možno, že ste doteraz, že už ste si niečo odniesli, alebo že niečo ste počuli alebo pochytili. Chcel by som povedať tri dôležité myšlenky. Ak chceš nájsť
pomazanie na svojom živote, daj prvý bod. Hľadaj vzťah so Svätým Duchom. Ak chceš na svojom živote Božie pomazanie, zmocnenie, hľadaj vzťah so Svätým Duchom. Poviem vec, ktorá znie trošku kaciesky, ale dovolil by som si ju obhájiť. Pomazanie nie je cieľ. Pomazanie je prostriedok. Božia sláva je cieľ. Božia sláva je zjavená Božia prítomnosť. Toto je cieľ. To, aby si osobne poznal nebeského Otca tak, že mu hovoríš, tatko, toto je cieľ. Ale pomazanie nie je cieľ. Pomazanie je to, že na základe tvojho blízkeho vzťahu s Bohom sa na teba nakropí zvláštne Božie uschopnenie, že keď, neviem, či poznáte Bratislavu natoľko, že viete, aká je atmosféra na Trnavskom mýte, je tam Figaro továren. A ja som tam býval na jednom intraku, keď sme tam hrali, otvoril som okna, ja som skoro odpadol. Proste celá tá aroma, mliečne, čokolády, ja som bol hotový. Z molekul som to chcel dostať na kanáliky, všade to bolo. Ľudia, ktorí sú naložení v tej Figaro atmosfére, je to na nich. A keď budeš mať blízky vzťah s Bohom, toho sa to na teba namúči, bude to prirodzene prúdiť, nebudeš to musieť inzulizovať, ale bude to proste na tebe. Pretože je to sprievodný jav osoby Svätého Ducha. Hľadaj vzťah so Svätým Duchom a Božie uschopnenie príde. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie, všetky ostatné veci vám budú pridané. Nie je to presne do tejto oblasti, ale princíp sedí. Vyčleň si vzťah so Svätým Duchom. Keď teraz je taká doba izolácia tohoto všetkého, jedna výborná rada je premeň každú svoju samotu na intimitu s Bohom. Ja som to urobil ako tínedžer, ja som stále bol samotár, lebo som jedináček. Ale boli časy, kedy som bol sám, nie kvôli tomu, že som ja chcel, ale že som nebol dosť in pre partie. A tieto časy som premenil na intimitu s Bohom a nakoniec sa udialo to, že ľudia chceli byť so mnou, lebo cítili nejaký touch Boží na mojom živote. A viem, že ak budeš zamúčený, ak dovolíš, alebo navoňaný od jeho vône, Božie pomazanie, Božie uschopnenie bude na tvojom živote. Po druhé, nehľadaj ako cieľ Božie pomazanie. Ak chceš na svojom živote Božie pomazanie, hľadaj Boží zámer. Hľadaj Boží zámer. Hľadať Boží zámer, dovolte mi tu sa pristaviť iba na chvílinku, už hovorím 41 minút, ale o chvílinku končím. Hľadaj Boží zámer. Boží zámer pre teba je ten najdôležitejší. Erik, ktorý ma teraz kameruje, je žhavý ako autogen. Je to kresťanský William Wallace. Ja Erika poznám od tínedžera, veľmi ho mám rád. Ale viem, že niekedy ľudia, keď vidia jeho zápal, môžu si povedať laťku, ak nebudem taký dynamický prezentér Božích pravd ako Erik, to ani nejdem vybehnúť z cieľa. Toto nie je pravda. Tak toto nie je. Erik je taký, lebo Boh ho tak stvoril. Bohu buď sláva. Ale každý z nás sme od Boha špeci stvorení nejako ináč. Nikto nečaká od bagra, že bude driftovať v zákrute a nikto nečaká od BMWčka 6-ky, M-ka, že bude prekladať ilovú pôdu niekde v developerskom projekte. Každý z nás máme špecialitu nejakú od Boha, ak dovolíte Boží X-faktor a to, čo je najdôležitejšie, to, kde je trolej so stovkami ampérov, je to, aby si objavil, čo je Boží zámer nad tvojim životom. A keď do toho vôjdeš, už nebudeš Bohu vykrúcať končatiny, ale vstúpiš do toho, na čom Božie požehnanie a uschopnenie pre tvoj život je. Nie je Božia vôľa, aby každý bol kazateľ, ale je Božia vôľa, aby každý jeden z vás, ja tiež, aby sme našli Božiu vôľu
a naplnil ju. Pán Ježiš povedal, môjim pokrmom, to, čo ma zvnútra naplňa viac ako suši, stejky, divina alebo strapačky s kapustou. To, čo ma dokáže oveľa viacej naplniť, je to, aby som objavil Božiu vôľu a dokončil jeho dielo, čo mi on dal. Viete čo, teraz, keď toto hovorím, ja sa aj potím, aj mám nervy, keby ste mi chytili ruky, mám ich úplne studené, mám akože trému, aby som odovzdal to, čo mám odovzdať, ale na druhej strane cítim v sebe vnútorný feedback, že robím niečo, do čoho ma Boh povolal. A keď sa rozprávam s Veronikou, so svojou manželkou, keď vidím, že tie decka na besiedke, 15 decak, ju neposlúchajú a im vysvetľuje základnú vec a oni nič, ja hovorím Nike, Mika, aby som to nemohol robiť. A ona mi hovorí, aby som toto nemohla robiť, čo ty robíš. A to je tá vzájomná správna vec, že každý z nás našiel svoju vlastnú časť, svoj zámer v Božom diele. Pozrieme sa do Exodus, do 31. kapitoly, 2. až 5. verš. Víc je tam hovorené. Menom som povolal Becaléla, syna Úriho, syna Húrovho, z pokolenia Judovho. Judaj, chvála. A naplnil som ho Duchom Božím. Povedzte všetci, a naplnil som ho Duchom Božím. Becaléla som ja, Boh, naplnil Duchom Božím múdrosťou, rozumnosťou a umením, a to vo všelijakom diele, aby bol schopný vymyslieť dôvtipné veci a pracovať v zlate, nie v investíciách, v zlate, v striebre, v medi, rezať kameň na osádzanie, ako je rezať drevo, pracovať v každom diele. Viete čo? Toto je strašná šupa. Pretože jeden z prvých udalostí, kde Biblia hovorí, že Duch Boží naplnil chlapíka, ho uschopnil, pomazal, nebol kazateľ, kňaz alebo prorok, ale bol to remeselník. Pretože najpodstatnejšie nebolo to, aby niekto bol na pódiu a kázal, aj keď to má svoju dôležitosť, ale aby Becaléel naplnil Boží plán pre svoj život, a to je to, aby bol dostatočne silný, dostatočne zručný, dôvtipný vtesár, a ak viete, ak poznáte Bibliu, práve tohto chlapa Boh naplnil Duchom Božím, aby vytesal, vykresal archu Božiu zmluvu. Týmto sa nedá zdecimovať jedno alebo druhé povolanie, ale miesto toho dať na piedestál Božiu vôľu pre tvoj život. Preto nehľadaj Božie povolanie ako to alebo nejaký cieľ, keď to je prostriedok, vychádza zo vzťahu a je dôležité, aby si hľadal Boží zámer pre svoj život. Ďalšia vec. Ak chceš na svojom živote Božie pomazanie, absolvuj Boží proces. Absolvuj Boží proces. Boží proces častokrát boli hlavne naše ego. Dávid, muž podľa Božieho srdca, jeho meno je spomenuté najviac spomedzi ľudí, lebo Ježiš bol Boh, hej, ale Dávid je veľmi, veľmi spomínaný v Biblii, a zoverte si, že Dávid mal vo svojom živote, nemal na ružiach ustlané. Zoberte si, že keď prišiel Samuel do jeho rodiny, aby bol pomazaný, lebo Boh mu povedal Samuelovi, chod do toho a toho domu, bude pomazaný a pomážeš mi nového kráľa nad Izraelom. Jeho oco ho ani nepozval na line-up. Boli tam jeho bratia a Dávid bol niekde medzi bobkami hnojíka, medzi ovečkami, hral na nejaké pišťalke, bol úplne mimo rovnice, nemal nič, nemal pozvánku, nebol na guest liste, bol mimo. Ale urobil to, čo mu jeho ocko povedal. Tam niekde sa budovali veci, na ktoré neskôr prišlo Božie pomazanie. Keď išiel proti Goliášovi, povedal, ty ideš proti mne kopijou a mečom, ja idem proti tebe v mene Hospodina zástupov. A tak, ako mi Boh pomohol pri ovciach u leva, pri levovi, pri medveďovi, dneska Boh takisto bude so mnou. Vidíme v Biblii vo viacerých miestach, že ľudia boli verní v malých veciach. Zoberte si, že samotný Ježiš, plnohodnotný človek a určite plnohodnotný Boh, jeho celý Boží komentár na jeho život medzi 12 a 30 bolo, a Ježiš odišiel so svojimi rodičmi a bol im poddaný. Ježiš. Palcové titulky na 18 rokov jeho života je a bol poddaný svojim rodičom. Absolvuj proces, kde ťa Boh možno formuje, možno niektoré veci zdržiava, ale ja ťa chcem uistiť ako tvoj spoluputník, ako priateľ, ako brat,
ako ktokoľvek, kde ma máš zaradeného vo svojom hodnotovom systéme, že Boh na teba nezabudol a nevykydol kapučino na plán s tvojim životom niekde v nebi. Ale má ťa blízko vo svojej ruke. Podstatné je to, aby ty si sa dostatočne blízko držal pri jeho srdci, lebo možno práve Dávid ten deň, keď išiel vonku s ovečkami na pašu a Samuel bol v ich dome a Dávid nemal ani bledomodrý šajn, možno pre neho to bol, toto budem robiť asi do konca života tu naokolo ovečiek popiskovať. Ale urobím to verne, ocko mi to zveril. A ten deň bol pre neho zlomový. Nebudem hovoriť teraz ani radšej o Jozefovi a o Samsonovi a o iných veľkých veciach, kde sa toto uplatnilo. Čiže ak máš mať pomazanie vo svojom živote, nehľadaj pomazanie ako také, ale absolvuj Boží proces, lebo Božia vôľa je to, aby si ťa vystružlikal, možno okresal, aby si ťa vedel použiť. Najdôležitejšie, aby si splnil Boží plán pre svoj život. A môže byť služobnícky, môže byť becalejlovský, môže byť doktorský, môže byť mamka v domácnostisky, môže byť neviem čo, ale to, čo je Božia vôľa pre tvoj život, to bude, že to bude sila a to budeš vedieť. Tu na niekde skončím. Rád by som sa spolu s vami modlil a za vás. A ak za týchto niekoľko desiatok minút si mal dojem, že Boh ťa v niektorých veciach oslovil, že potrebuješ niektoré veci pomeniť a ty vieš, že to Boh hovoril do tvojho života, chcem ťa poprosiť a poprosím zároveň Peťa juniora, aby prišiel za nástroj, aby sme sa mohli všetci spolu postaviť. A ak sa jedná o to, že Boh, máš dojem, že ťa vedie, máš dojem, že ti dal na srdce nejaké rozhodnutie, čo potrebuješ u seba urobiť a chceš ho urobiť, zdvihni prosím ruku tam, kde sa nachádzaš. Keby si bol jediný v tejto sále, zdvihni svoju ruku a ostatní prosím skloním svoje hlavy, lebo toto je intimná chvíľa, kamera sa verím divá určite nad hlavy, aj keď od temena nikoho nerozpozná. Nechajte svoje, výborne ste zasvietili. Všetci, ktorí máte zdvihnuté svoje ruky, nechajte ich vo vzduchu nad hlavy. Budeme sa za vás modliť, budem sa za vás modliť a v tejto chvíli zapečatíme Božie rozhodnutie u teba. Niektoré veci si počul, niektoré veci si pochytil. Tie, čo si pochytil, daj do praxe. Boh hovorí, že je zvláštne pomazanie nad ľuď, zvláštne požehnanie nad ľuďmi, ktorí nie sú poslucháči, ale činitelia. Drahý nebeský Oče, ja ti ďakujem za každého jedného z týchto ľudí, ktorí sú tu v sále, ktorí zdvihli svoju ruku ako znak, že chcú urobiť tú konkrétnu vec vo svojom živote, ako pozmenenie smeru, vektora, znovu zasvetenie sa pre teba. Bože, ďakujem ti za to, že všetky tvoje zasľúbenia sú áno a sú amen skrze nás. A že keď sa stretne tvoje áno a naše áno, že sa udeje zázrak. Prosím ťa za každého mladého muža, za každú mladú ženu. Bože, modlím sa za to, aby aj v tejto chvíli Ty, Svätý Duchu, si zapečatil tieto rozhodnutia v nich. Bože, modlím sa za to, aby to, čo sa teraz udialo, nech je to prirodzene nadprirodzené. Keby to bolo teraz ako malý potôčik niekde pod košovkou, modlím sa, aby z tohto rozhodnutia prišiel jeden silný vodný tok, ktorý prinesie vláhu a požehnanie pre týchto ľudí a pre celé ich okolie, pre ich rodiny, pre ich školy, pre pracovné týmy. Nebeský Otec, my ťa voláme do svojho života a tí, ktorí majú aj teraz zdvihnutú svoju ruku, my pred tebou na tieto konkrétne veci hovoríme áno, ideme za tebou ďalej a chceme urobiť také a také rozhodnutia. Žehnám týmto ľuďom. My ťa uctievame, Bože. Modlím sa o tvoju milosť, o tvoje pomazanie, o tvoje uschopnenie, aby keď príde zajtra ráno alebo popozajtra podvečer a budú znechutení a čokoľvek, modlím sa za to, aby tvojou silou ostali pevní pri tomto rozhodnutí. Nebeský Oče, žehnám každému z týchto ľudí. Žehnám im v tvojom mene rast, zrelosť, a dostatočne blízky, intimný vzťah s tebou na to, aby pomazanie bolo prirodzeným, sprievodným znakom ich vzťahu s tebou. Vyvyšujeme ťa. Naplňaj nás, Svätý Duchu. Naplňaj nás. My ťa potrebujeme. Toto vyznávame v mene Ježiš. Ostaňme aspoň pol minúty ešte takto. A potom sa udejú veci, ktoré sa normálne dejú v strede mládeže.
Pane, príjmam Tvoj dotyk, príjmam Tvoje slovo. Žehnáme ľuďom, ktorí dnes večer robia rozhodnutia. Zapečaťujeme ho v duchu. V mocnom mene Ježiš. Lámeme každú moc diabolskú, ktorá by chcela brániť alebo tieto veci decimovať. Nech je to uvoľnené v mene Pána Ježiša Krista. Halelujá. Tak to s tým súhlasí, nech povie mocné. Amen. Ostaňme ešte takto. Ty Boh nás zoberie ešte do jednej piesne. Boh je dobrý. Tí, ktorí ste za obrazovkami, Boží dotyk do vás. Na vás.